Máme tu ochutnávku snehuliek. Je tu jahoda. No, mám to otvorené už. Som si to otvorila. Máme tu jahodu, no mentol, jahodu, mentol, limeta, mentol. To napísané a idem si dať jahodu. OK. Ideme na to. Jahoda. Má to vnútri také kúsky jahody. Trošku to vidno. No, naše milé snehuliky. Cítiť tu, tam aj tú jahodu. Trošku tej jahody cítim. Ale iba hľadte veci, ale ináč tam cítim sa mentol. Máme tu limetku. No, tam má na sebe zelené. Ale nevidno, to tam sú len 2-3 bodky. No, trošku keď to ide, tak to aj vidno. To mi chutí. Toto je lepšie, než tá jahoda. No. Posledný. Mám tu. Obyčajný. Ale rýchlo to mám. A ten nemá žiadny vzor. Aj ten je dobrý, ale viac mi chutil ten mentol. Limetka.